Ahojte, zdravím zosorožci, ja som Rino, som je tu Mižu. Čaute. Čaute. A práve sme v podstate ešte nedotočili náš nový minifilm, ale už sa natočila sa v podstate prvá a posledná scéna. A ešte ideme ku mne domov a natočíme ešte pár malých scén. A tentokrát nie som ja u Mižu, ale Mižu je u mňa. A zase. Väčšinou je on u mňa ako je u ňoho. Viete, kde býva? Absolutne, sa neopáš povedať, lebo to nemôžem strihať, Mižu, fakt. No a pozrite sa, čo mu ukážem, hen, Vartovka. Ona sa to volá Vartovka. A kde sa nachádza Vartovka? No v akom meste? Ticho buď. Tam v Bystrici. Pozrite sa, á, možno až aj tam. Teraz som vo veľkom protisvetle a vám chcem niečo ukázať. Máme tu krásny výhľad, uvidíte aspoň, kde bývam. Neviete mesto, ale aspoň uvidíte, kde bývam. Hen, čo mňa na to, ten výhľad. So epic, nebudem tam zavadzať. No nepovedz si mi, že to není nádherné, naozaj super. Konečne máme slnko, máme teplo, aby som si mohol dať okuliare. A Mižu, na čo si to dávaš, zbytočné to je. Pozrite sa na to slnko, kde je to slnko, Marha stará. Pozrite sa na to slnko, vidíte to slnko? A hovorte mi, kde je slnko. Áno, a hen, slnko, vidíte, slnko. No a potom mi nevrávte, že si nemám brať okuliare. Nemáš. Mám si brať okuliare. Ten film, ak sa nám podarí, zase sa pozerám tam, ale vy to vlastne nevidíte, pretože to je okuliare sú úplne super. A ten film, posnažím sa to čo najlepšie zostrihať, aby to bolo so epic. Bude to trošku také, nepoviem vám, čo to bude, ale bude to si myslím celkom fajn. A to je asi tak všetko, čo som chcel povedať. Hodinu a pol. Už sme tu hodinu a pol. Skoro. Sme na tomto mieste hodinu a pol. Doma sme točili 2 hodiny, to už sú 3 a pol hodiny natáčania. Uvedomujete si, čo to je? To bude tak epický film, že všetko dislikey budú od vás. Ale nie. Bodaj by. Ti dám bodaj by. Ale nie, ak sa vám bude to videko páčiť, tak určite dajte like. Bolo s tým dosť práce, čo sa hľadíš po mne. Vidím ma cez okuliare? Ja ťa vidím cez okuliare. Ale on, sa je to tak. Jaj, počkaj, skús. To nevidím, ja tmavou, to potom zistíme na videu, okej. Okay. Vidíte, zase ma zabáva tento človek. Zase ma zabáva potom, že videá sú potom také dlhé, zdlhavé, neviem čo ešte. Ja som chcel niečo povedať, smrť mi pokazil účes. Som chcel niečo povedať a zabudol som čo. Porozmýšľam trošku. Stopauzem. Okej, okay. Už som prišiel na to, čo som chcel povedať. Stopol, a je to... stopol to. Stopol som to, áno, pauzol som to. A čo? Testovali sme Nokia 3310, našli sme ju túto v lesíku. Trošku síce už nefungoval displej, ale konštrukcia bola pevná jak nič. Ale dávam to na Facebook, tieto spomalené zábery, natáčal som to Z3-kou opäť. Taká šitina. Šitinu. Natáčal som to v spomalenom zábere, takže tam uvidíte aj naše hrubé, mohutné hlasy. A bude to si myslím úplne epické. A to je asi tak všetko, takže určite čekujte. Link v popise videa, tam budete mať Facebook, určite tam chodite, dajte tam like, lebo tam uvidíte spomalené zábery deštrukcie Z3, Nokia 3310. Boli tu predtým nejakí tí dva typkovia, jedna typkyňa a jeden typek. Boli si obzerať túto vežičku. Že, to je krásne, no, určite. Ako inak. Ok, teraz tak všetko, zatiaľ sa máte krásne. Učím sa s vami s krásnym výhľadom. A look out! Pozdrav. Zmrdušil mi. Look out! Čaute!